Poďme, že on má... Čaute. Ty to máš? To je vajčak. Ale ja máš som, to? Ale ja som to čakala, pre Boha. Filip, máš to? Logické hry. To bolo tak super, jak som išiel do spovednice už po ceste. Som ešte vedel, že ten posledný deli ma opačne som rýchlo vyberal, otáčal, vžu a po mne kričí, či to mám, a ja som aj neodpovedal, bo som sústredil a potom to tam zaklaplo a ja, že uuuu, ideme hodovo a bolo to, že úplne super pocit.